Ahojte, cestovatelia. Vitajte v Grand Hoteli Kempinski High Tatras. V minulej časti sme si pozreli izbu s výhľadom do doliny, ale aj izbu s výhľadom na jazero a nezabudli sme sa pozrieť aj na prezidentský apartmán. Dnes si pozrieme jedno z najluxusnejších wellness centier. Preskúmame Zion Spa Luxury. Navštívime Grand Restaurant, pozrieme sa do lobby lounge a bar, ochutnáme dezert k 125. výročiu fungovania siete Kempinski a pozrieme sa na výhľad z vežičky, kde si môžete objednať romantickú večeru. Predstavte si, že sa ocitnete v oáze pokoja a relaxu, kde sa čas zastaví a vy sa môžete plne ponoriť do sveta pohody. Presne takýto zážitok ponúka Zion Spa Luxury, jedno z najluxusnejších wellness centier na Slovensku. Je umiestnené v novej prístavbe. Už samotný príchod do wellness centra je zážitkom. Z hlavnej hotelovej budovy prechádzate do modernej prístavby, kde vás privítajú voňavé chodby s mäkkým kobercom. Steny sú zdobené vkusnými obrazmi a plagátmi s motívmi luxusných destinácií. Jemné farby a prírodné materiály vytvárajú atmosféru tepla a elegancie. Vzduch je presýtený jemnou vôňou esenciálnych olejov, ktoré navodzujú pocit uvoľnenia a relaxácie. Vstupná hala do Zion Spa Luxury je miestom, kde sa začína vaša cesta za relaxom a pohodou. Je navrhnutá tak, aby vás už pri vstupe naladila na atmosféru pokoja a harmónie. Steny kombinujú prírodný kameň a drevené dekory, čo vytvára luxusný dojem. Na ľavej strane je vstup vedúci do 7 liečebných miestností, kde môžete dožičiť vášmu telu aj mysli relax vďaka špeciálnym procedúram. Vašu kondíciu si môžete zlepšiť vo fit centre vybavenom modernými prístrojmi. Tie efektívne zapoja vaše svaly a vy budete odchádzať s pocitom, že ste urobili niečo dobré pre svoje zdravie. K dispozícii je aj beauty salon, v ktorom oddych a krásu nájdu nielen vaše ruky či nohy. Zion Spa Luxury ponúka prostredie v štýle európskej elegancie plné relaxu a harmónie. Zion Spa Bar sa nachádza priamo v spa a ponúka ľahké a obľúbené jedlá, čerstvo lisované šťavy, proteínové nápoje a koktejly. Priestor je elegantne zariadený v teplých zlatých a krémových tónoch. Priestor dotvárajú zlatisté mozaikové stĺpy a dekoratívne prvky na stenách. Dominujú tu kryštáľové lustre visiace zo stropu, ktoré dodávajú exkluzívny vzhľad. Zion Spa Luxury s rozlohou viac ako 1300 m2 ponúka rozsiahlu škálu wellness služieb, vrátane plaveckého bazéna, výrivky, saun, knejpovej cesty a ochladzovacích bazénov. Dominantou celej relax zóny je plavecký bazén. Všetko je ladené do honosného štýlu s dôrazom na detaily. Kryštáľové lustre nad bazénom asi nenájdete hocikde. Okolo bazéna sú pohodlné lehátka na oddych. Dominantou ale nie sú ani vzory v bazéne, ani mramorové obklady, ani kryštáľové lustre, ale výhľad cez francúzske okná. Ak wellness v Kempinskom evidujete, predpokladám, že práve kvôli týmto francúzskym oknám a výhľadom z nich na Štrbské pleso a panorámu Vysokých Tatier. Výhľad si môžete vychutnať aj z väčšej výrivky, ktorá je hneď vedľa bazéna. Každé lehátko je vybavené mäkkými vankúšmi, čím sa zvyšuje komfort hostí. Stena za ležadlami je čalúnená a doplnená jemnými textilnými dekoráciami, ktoré visia z kovových rámov nad každým miestom na sedenie. Tieto prvky spolu s ozdobnými strapcami a reťazkami dodávajú priestoru elegantný a sofistikovaný vzhľad. Osvetlenie je tlmené a atmosféru dotvárajú originálne nástenné svietidlá s polmesiacovým dizajnom a teplým zlatistým svetlom. Z oddychovej zóny sa naskytá nádherný panoramatický výhľad na Štrbské pleso a majestátne štíty Vysokých Tatier. Saunová časť ponúka exkluzívny wellness. Táto zóna je navrhnutá tak, aby hosťom poskytla dokonalý relax a regeneráciu v luxusnom prostredí. Prejdite sa po kamienkoch v knejpovom kúpeli a stimulujte krvný obeh.
Odýchnite si v tichých a útulných relaxačných miestnostiach a načerpajte nové sily. Vyskúšajte rôzne druhy saún, ako napríklad fínsku, infračervenú alebo suchú soľnú saunu, ktoré majú blahodarné účinky na zdravie. Raňajky v Grand Restaurant. Luxusný začiatok dňa. Dôraz sa kladie na čistotu a lesk, aby bol každý detail dokonalý. Už pri vstupe do reštaurácie vás ohromí jej načasový dizajn a luxusná atmosféra. Používa sa kvalitný porcelán a sklo, ktoré dodávajú raňajkám luxusný nádych. Raňajkový bufet je skutočným gastronomickým zážitkom. Nájdete tu široký výber čerstvých a kvalitných surovín, ktoré uspokoja aj tie najnáročnejšie chute. Široký výber syrov a údenín, lokálne i medzinárodné syry, kvalitné šunky, salámy a iné lahôdky. Čerstvé pečivo a chlieb, voňavé croissanty, chrumkavé bagety a ďalšie pečivo, ktoré si môžete dopriať s rôznymi druhmi masla, džemov a medu. Čerstvé ovocie a zelenina, sezónne ovocie, zeleninové šaláty, čerstvé džúsy a smoothies. Vajíčka na rôzne spôsoby, slanina, klobásky, palacinky a ďalšie teplé jedlá. Zdravé alternatívy pre tých, ktorí preferujú zdravý životný štýl, sú k dispozícii rôzne druhy cereálií, jogurtov, ovsených vločiek a ďalších zdravých raňajkových jedál. Nápoje, kávu, čaj alebo horúcu čokoládu vám servíruje personál. Počas celých raňajok sa personál stará aj o to, aby ste sa cítili pohodlne a nerušene. Môžete využiť aj doplnkovú ponuku raňajok alebo objednať si z à la carte. Na večeru nás čaká kulinárske umenie šéf-kuchára. Ja som ochutnal krémovú zelerovú polievku parfumovanú olejom z bielej hľuzovky a konfitované hovädzie líčka a ako prílohu pučené zemiaky s cibuľkou a pyré z červenej kapusty. Bolo to výborné. Lobby Lounge a bar. Zažite chvíle pohody v neformálnom prostredí Lobby Lounge a bar. Doprajte si čaj o 5:00, ktorý sa podáva v neformálnom prostredí Lobby Lounge a bar. Hostia majú k dispozícii široký výber kvalitných čajov z rôznych kútov sveta. K čaju sa podávajú delikátne zákusky, sendviče a iné drobné pochúťky. Pre všetkých milovníkov sladkého si hoteloví cukrári pripravili dezert k 125. výročiu siete Kempinski. Tento dezert na prvý pohľad upúta svojim tvarom nanuku, modrozlatou kombináciou farieb. Ochutnajte aj iné jedinečné zákusky. Sála Kriváň ponúka vysoké stropy, prirodzené denné svetlo, úchvatný výhľad na Štrbské pleso aj dolinu a balkón. Je to ideálne miesto na konanie osláv. Ponorte sa do čítania, šachovej hry alebo si zahrajte biliard a vychutnávajte si pohár vášho obľúbeného drinku v hráčskom salóniku. Vystúpte na najvyšší bod hotela s panoramatickým výhľadom na prírodu vysokých a nízkych Tatier. Zaujímavosťou v hoteli je veľký obraz, ktorý sa nachádza na schodisku a ktorý skrýva skrytú lienku v životnej veľkosti.
Ak hľadáte miesto, kde sa budete cítiť ako králi, potom je Kempinski tou správnou voľbou.